Predstavím vám plátky koncentrovaného prípravku na pranie Eco de Viva. Je to vhodné na pranie jemného prádla, detského prádla, alebo keď ste niekde na dovolenke, tak sú veľmi výhodné. Plátkov je 42 kusov, jeden plátok vám stačí na 3 až 5 litrov vody, trošku si to rozmiešate, ono sa to krásne rozpustí. Svoje pradielko si do toho prípravku namočíte na chvíľu a potom preperiete, takže veľmi krásne a rýchlo vám odstráni nejaké špinky. Môžete brať biele prádlo, farebné prádlo, spodné prádlo, proste je to na vás. Čo je veľmi dôležité, tak nedráždi, na rozdiel od bežných práškov na pranie, nedráždi ľudí, ktorí sú alergici. Hodí sa, už som spomenula, farebná aj bielu bielizeň a skvele sa hodí na cestovanie, pretože sú tie plátky také ľahučké. Produkt neobsahuje fosfáty, chlór, mástenec ani parabeny, takže je šetrný aj k našej pokožke, ale aj k prírode. Na krabičke veľmi pekne si prečítate návody v rôznych jazykoch, potom dávkovanie. A z tej prednej strany zase vidíte 42 kusov, je vhodné do pračky, na ručné pranie a rôzne teplotné rozmedzie. Takže myslím si, že to aj zvládnete aj bez mojej pomoci podľa krabičky. No a potom už len pradielko vypláchnete a dáte vysušiť. Vidíte, že špinka vyšla, že tá voda nie je úplne biela a vylievam ju do záchoda a nechám pôsobiť až do prvého teda spláchnutia.